Easy. Tu už sa tu všetci pripojili? No tak toto budú vediaci, to my sme prehrali. Tomu ver, jebe. Ach, my sme nezačali, ale sme depresívni. Nie, ja len konštatujem fakty, Ondrej. Go, tohle. Štyria. No, tak to je GG. Ešte nech si tam ten posledný dá. Je to GG. To sú Čechúni. Dobre. To sme prehrali. Proti? Mhm. Ne, to veď GG teraz. Ja idem chytať hlavu na longu. 5 minút, 5 minút, pušujú. Ocenite sa, skapem. Nie, ja to uvidím celé. Ja mám bombu. Dobre, oni sú zapatí. Je to GG. To čo dal? Je zapatí. Je zapatí na ferovku. Ja tam nevidím ani. On je zapatý. On má 5000 hodín. To je aký prohráč, nie ešte? No pro tým sme chytili. No, už tam píše po ukrajinsky. Či po fínsky. Nová je zapatý. Ale nová je dobrá. Nová je zapatý, není dobrá. Short vybíhá. Nová je zapatý. No je na ferovku zapatý. No ja som bojoval v katak, aj v podný katak, aj bečkovi pušli, aj ten spawn a vy ste boli 4 a nám ide. No, to odkiaľ dostal ten flash, povedz, to kde letel? To do livne, aby sme mohli ísť ďalšiu. Ja mám smurfa, idem do livnu. Ja nemôžem livovať, ja sa chcem vrátiť do Supreme. Dobre, že to my ideme do Silveru. Všakaj, ja sa v tom Supreme vždy udržím týždeň. Nepreháňaj. Počkaj, a granáty nehaďu? Bra! A to kde ste boli, keď zrazu one? Ja som čakal na granáty, že ty iba pichne ísť späť. Veď sme ho mohli zabiť ak decko, keby moje náboje cez neho neprešli. Jakub, kde som stredil? Ja neviem. Ja viem, že moje náboje nehitujú. To čo mi dal? Zapatý. Ale hrajú dobre, no. Zapatí. Flashe vedia. Zapatí sú. Ja to flashujem ti to. Máš long. On je zapatí. Yellow! Ty creepy retardovaný. Ondrej. Pozri ten log. Ejš. Ja keď vidím, aké ty dávaš fragy, ako to nevedia trafiť nikto, mne je zle. Ale ako na to, že si dal Ondrej minulé kolo ejš a máš 6 fragov, je to nemúľať. A to mám frag. Ja to dal. Čakal som nejakú poznámku. 0,0004,00. Ale ja ti hovorím, že moje náboje cez nich lietajú, ja normálne tomu nerozumiem. No, debilko. Normálne z 20 HP to skúšal čosi. Opušne mi len tak, a moje lovry. Dobrý molotov dal ten náš. Ber výprotov, flikneš. Ja som nevidel ani... Prečo ten až fiel vyhádzal granát, či vieš? Aj, ako ma nervy? Nie, idem si po frak. Easy, dokonca dva. Ale piču, bol tam ešte takto? Poďte, poďte, všetci traja boli B. Nice. Ale tie flashe, alebo to bolo iba... Čo prosím? Flashal si všetky. To je debil, mi to vyžeral. Ale dal som dve hlavy, vlastne to tie mesice, ale... Pekne, Ondrej. Počuje. Tak náš mal tak vyhraté kolo. Ako mal tyčiť, tak super kolo. Vidíte, to je zlá M-ka. Mal som si to vyboniať. Veď som nečakal, že stretne Mavkára. Keď si mal výpok, ako myslíš, ujde či a zabije ťa ten výpok. To je pravda.
Ten náš fialový, prestal si oni obaja vybehli ten, tento? Tie no. Dvere? A on pozeral celý boží čas okno. A tako nemohol povedať, že aj ten druhý tam vybehol? No, ale alebo... normálne aj videl aj všetko potom. No neviem, kde, aj ja. Najkrajšie, hore. Najkrajšie držím ja. A čo si držíš kokoči? Tento je. To má toto. Tešil ten náboj. Musel byť hit. Komu dal? Jedného som trafil za 70. Mňa to je, že jedného som dal za 70, ako on, on je najlepší s touto scoutkou. Mhm. A ten s 20 HP rašol normálne lover? Či oni? No, až je popule, čom si to rašli. Last round. Humorista. Keď sa zasmeril, on dali, to bol vtip. Keď som mu rozhodol, tak sa zasmial, vieš. Ale my skapeme a majú. Vieš to, že to? My behli piati asi, ja neviem, ich to bol veľa. No ale to sajdu, je sajdu, sajdu, fialový. To fialový je úplný odpovedný. No málo. A ako ma vidíš? Vlastne málo. Myslím, že ma málo. Je tak ja som mal 372 z toho tých málo. To... Ten žltý, ten pochybujem, že... A ten žltý je náš rank a to je úplne v piť. On kúpi 5-7, všetky granáty, vestu a uzinu. Však ale naši nakupujú každé kolo. Veď ja chuba chápem, že teda takto, ale oni... Celý pojebaný, skurvený piče, čo ja som mu pozval na to hlavu. Čo? Odkiaľ ty? Až som začal stať, ani jeden hit som mu nedal. Na tom budeš mať zbraň. Tak sa tam dostanem. Okružnou cestou. To jak vybehol tento opičák, normálne ma videl. Mám mu report, on vidí steny. On vidí cez steny tento. Už by sme museli, už by sme mali, no. Jeden je auto. Auto mŕtvy. Za boxom je. Tak ho prečo začal strieľať po mne? V okne výpo, v okne výpo. Saj mi to auga, to je drahšie. Ne, ja chcem tiež auga na diaľku. Lepšie než akáč prosím. No tak ako vy ste šéfov, ja? On to vybehol a dal mi hlavu. To hodil zlý molo, alebo? Ja mám jedno HP. Ja tež. Moje normálny bike? Nie. Tyko, sme stami. Počkaj, jemu pali rukavice. Oh! Jemu pali rukavice z bejne. Vidím to. Ty šťastko. A on otvára ďalej. No ne, sa nepozastavil. Prečo nemohol nás ako ujebať? Isté nie. Už prechádzajú. Neviem, kde ešte tie moje náboje, dvaja tam sú. Vystrelil som? Mm-hmm. Hej, za 80. To si inému ale natrafil. Majster času. A ty máš kravú hlavu, ja to, že máš 50. Čo, čo, čo? Obidva majú málo. Ešte jeden má málo, odo mňa. Stále má jeden málo. Posledný má 50. Je ten short. Okay.
Počuj, ja som retard... Až nemá defilsky. It's gonna go! Počuj, ja som tak retardovaný, ja som si myslel, že sme to vyhrali už. A on ešte žil jeden. Veď ja som to hovoril 10 razy, že ešte jeden stále jeden, čo má málo odo mňa. No to keď si hral, tak ho zdalil plnú granátom, chápeš? Ale to bol iný! Veď ja som nevedel, že sú už dvaja, a už to hral ako keby posredný. Kurva, ja som si nepozeral, ja prejebane. Ale veď to chyba, dobre. Poďme to už úplne. Až horšiu si si nemohol Jakub vybrať. Počúvaj ma, ale že, povedz mi, že tento sa neotočil a ten hat, čo bol bližšie, tak sa otočil. Okienár. Ešte jeden. Aha, nie. Ja. Zabehu. Jasné. Bombu máte, dva side boli. A kde bola bomba? Short. Ide z longu. Na mi dale. Dobre. A to bolo tak fake info, že ide z longu. Čiže kde som sa začal báť, že ma do chrbta dá? No. Ja proste vanta v behu na boost. Na krabicu, one tap, v behu. Ja som ešte nevidel, že by to tam niekto niekedy dneska prefireol. Ja neviem. To som tu hral so 4 ženami, tak to sa nečudujem, že sme prehrali.